Priatelia, toto je Banskobystrická Tipsport Arena, kde hrá svoje domáce zápasy, samozrejme Bystrické Ačko. Avšak Barani nie sú jediní, kto tu má tri tituly. Rovnako tak aj UMB hokej tým Banská Bystrica, trojnásobný víťaz EUHL. A práve k ním, do ich obývačky, vás teraz berieme. Priznám sa, že v týchto priestoroch zažívam tak trošku nostalgiu, pretože pred nejakými 15 rokmi toto bola moja šatňa. Avšak vtedy to vyzeralo diametrálne odlišne. A keď som sem prišiel po rokoch a videl som, ako to vyzerá teraz, tak som dostal trošku šok. Pretože kým ste tu, tak ste niekde v strednej Európe. Ale keď otvorím tie dvere, tak zrazu ste niekde v zámorí. Poďte sa presvedčiť sami. Ak sem zavítate, tak je viac ako pravdepodobné, že tu stretnete človeka menom Luky Opat, pretože je to pre neho už také prechodné bydlisko. Luky, čau. Ahoj, čau. Hlavný tréner UMB hockey tímu už 11. rok. Áno, presne tak 11 rokov. Ja som spomínal, že pred 15 rokmi, keď som tu mal šatňu, tak to vyzeralo úplne inak. Pred tými 11 to ešte nevyzeralo takto, to asi postupne nejako prišlo do toho. Tak toto vyzeralo len v našich hlavách. Ja. Čiže my sme vedeli, že chceme takto vybudovať nejak zázemie, ale samozrejme sme to išli z prvého roka, naozaj z roka na rok a snažili sme sa dokázať ľuďom, že to naozaj myslíme vážne, aby sme to dostali do takéhoto stavu. Snažíme sa robiť maximum pre hráčov a ako môžete vidieť, máme radi detaily. Na chodbe môžete vidieť sklenené obrazy so všetkými menami hráčov, ktorí za nás hrali počas všetkých sezón. Zároveň na druhej strane môžete vidieť obrazy s hráčmi, ktorí sú v Sienislavi v našom klube a majstrovské fotky, ktoré znázorňujú tri tituly, ktoré sme získali. A aj týmto sa snažíme tvoriť históriu klubu. Ja som povedal, že nazrieme do vašej obývačky, ale nielen tak metaforicky, vy tu fakt máte tú obývačku. Áno. Aspoň nám ju ukázať. OK, poďme. Tak tu sa nachádzame v našej obývačke a kuchyni. No tak poprosím kávičku rovno. Okay. To je ten cieľ, nie? Dať si tú kávičku, urobiť tú pohodu a to je to, ako trávia aj tí chalani asi čas pred zápasom? Určite áno. Toto bola druhá miestnosť, ktorú sme plánovali mať a presne nám išlo o toto, že keď sme aj s tým tímom začínali, tak sme si povedali, že niekto za zemie má presne takúto nejakú podobizeň, aby tí chalani sem prišli naozaj s radosťou a verím, že sa to podarilo. No, no ja mám pocit, že keď chalan má takúto šatňu, ten hráč, tak už to nevníma, že o 10:00 mám zraz, no tak prídem 9:57 a po tréningu rýchlo sa vyzlečím, idem preč, ale ten cieľ je práve to, že však nemám čo, prídem skôr, budem s chalanmi, pokecáme. Podarilo sa naplniť tento cieľ? Presne si to dobre pomenoval, to je presne ten cieľ, aby tí chalani na ten zraz, na ten tréning ani neriešili nejaký čas. My máme zraz, poviem príklad, do 5:00 a kopu chalanov tu je 2 hodiny predtým. Keď majú voľno, tak si zahrajú PlayStation, kopukrát tu nájdeš chalanov aj ráno, že si tu robia nejakú seminárnu prácu do školy a tak ďalej. Čiže ten čas tu trávia spolu a viac menej potom tým pádom si tvoríš naozaj ten kolektív, tak ak sa to tvoriť má, hej, že nie je to len o nejakom svojom boxe, kde sa prezlečem a idem na ľad a potom vypadnem rýchlo domov. A ten priestor, skrátka my sme vždy túžili po takomto priestore, aby sa to nejak rozvíjalo týmto smerom, pretože inak si nevybuduješ ten vzťah a ten patriotizmus k svojmu klubu alebo svojmu tomu týmu. Hej. A ja si myslím, že tí chalani, aj keď majú, neviem, pred zápasom, po zápase, tak to nie je, že tak dáme si stretko, preberieme nejakú situáciu, ale práve toto, v tej takej uvoľnenej atmosfére možno prídu na niečo, ako mohli lepšie vyriešiť tie situácie, alebo majú tú pohodu. Presne tak, tu sa riešia naozaj kadejaké veci, či už naozaj chalani riešia frajerky a aj to. A riešia samozrejme aj zápasy a tak ďalej, ale naozaj ide o to, že sem prídu a majú tú svoju pohodu, majú vlastné skrinky, kde sa môže prezliecť alebo kde sa prezlečie pred tréningom do klubových vecí. Ak majú čas, tak si zahrajú PlayStation alebo si tu pozrú nejakú niečo v telke. Po prípade sa niekto rozcvičí, dá si kávičku, majú tu občerstvenie väčšinou vždy pripravené. Udrite sa, cereálie usporiadané, chlapci majú normálne poriadok. To je chlapská šatňa, toto nie, že dámy tu riadia a teraz. Každý perfekcionista zaplesá. Nasťahujem to sem. Ja, samozrejme, takto, ako to teraz ľudia vidia po 10 rokoch, to vidia teraz, ale ono sa to budovalo spoločne. Investovali sme naozaj do toho nemalé prostriedky aj s našimi partnermi a povedzme si na rovinu, bez partnerov by to nešlo a za týmto, aj keď spomínaš teraz tú sprchu, tak stojí konkrétne partner, ktorý nám povedal, že ak vyhráme titul,
tretí, takže nám prerobí sprchy, takže... Prišlo to. A vyšlo to. Okay. A také úsmevné a pekné. Chlapci, drevená sprcha na štadióne na Slovensku, toto je, že nové bývanie Vlado Voština, aj nehnuteľnosti, ale je to nepredajné, lebo to má UMB hockey tým. Presne o tom, že keď, ak si bol v tej Amerike, alebo videl si tie univerzitné týmy, tak tam majú všetko možné, hej, akože, a to nie je o tom, že teraz ty chceš tých chalanov rozmaznávať, ale tým chceš ukázať, že proste toto je ten univerzitný hokej a univerzitný šport a ty si to môžeš celé vychutnávať, je, a my sa to snažíme naozaj... No počkaj, a teraz, po týchto rokoch, taký Maťo Indrich v tých prvých sezónach, hej, keď si vidí teraz toto, tak si nepovieš, že kurník, keby som toto mal. Že... No, presne, však chalani sem chodia a sem tam, aj teraz bol Mišo Michalčík a vraví, že akože fakt, že my sme ani nemali šatňu, oni zažili ešte prvý rok, keď nebola šatňa, že si proste zobral vag a išiel na intrak domov. A teraz vidia toto, čiže my sme to mali v hlave, pretavili sme to do reality, ale áno, tí chalani teraz sa na tom smejú, že chlapci, my sme tú šatňu si sami malovali a keď sme ju dostali a to boli úplne iné začiatky, ale to boli tiež pekné začiatky a treba spomenúť, že nebyť generácie Maťo Indrich a táto generácia hráčov, tak možno sa tu nenachádzame, pretože aj s tým prvým titulom prišlo to, že aj mesto, aj partneri, aj univerzita pochopila, že my to naozaj myslíme vážne. A že len nerozprávame o tom, že toto všetko chceme vybudovať, ale my sme to vybudovali. Ale ďaká aj týmto chalanom. Aha, OK. Tak toto je už iná úroveň. A počkať, teraz? Nesubuj. Máte to zakázané, áno? Jedno euro. Jedno euro za logo? Tak to bývajú akože iné penále. Hej, ale zase sme zaujívali, stále sú to študenti. A keď budú dostávať štipendia, ktoré máme tiež niekde vo vizii, že mesačné štipendia ako zahraničné, tak bude iný ten príspevok. Tak to bude úplne iný príspevok. Toto je kráľovstvo, v ktorom sa tvorí asi najviac ten tímový duch. Toto je to, kde sa zoceľuje ten kolektív. A pamätám si, ako to vyzeralo predtým. Toto sa asi nezrodilo, že za jeden týždeň. Ako dlho to trvalo, táto prerábka? No my sme vlastne túto šatňu dostali na druhú sezónu. Marek to aj niekde spomenul presne vo videu, že to bola katastrofa naozaj, však tá šatňa sa už aj nepoužívala. Tu doslova boli potkaní a tu bola halda v strede, fakt akože v beci, to bolo však na niektorých záberoch. A to aj možno diváci videli. Ak som hovoril, že mal som tú šatňu, tak tam sa tvoril už vlastný život v tej kúpeľni, hej? Tam. Preto to už nie je kúpeľňa, ale brúsiareň, aby kus to vlastne mohol hneď brúsiť korčule hneď popri zápase alebo cez tréning okamžite. Čiže to je jedna vec. No a tvoja otázka, postupne sa to budovalo, naozaj. A my sme najskôr trošku opravili zase opäť s našim partnerom tieto boxy, pretože sú ešte staré, ale máme na pláne samozrejme ísť úplne do nových. A môžeme aj povedať, že máme inšpiráciu konkrétne Massachusetts, by sme chceli presne také boxy, ako majú oni. My chceme mať, aby to naozaj pôsobilo nejakým poriadkom. Jasné, je to hokejová šatňa, vždy tu bude trošku neporiadku, ale môže to vyzerať takto, ako to vyzerá. Čiže, a tá prerábka sa budovala úplne postupne. My sme, toto sme ešte prerábali ja, Miňo, Marek, môj otcino, môj brat, tento strop, lebo naša predstava bola, nech to znižíme, nech to má takú tú atmosféru, nech to logo je hore na tom strope a robili sa tieto veci, úpravy, aby to naozaj to bolo pripravené na to, že keď tu robíme meetingy, túto televíziu používame hlavne na meetingy s celým tímom, uvidíte našej trénerskej. No, to, vy to máte prepojené, že v rámci prestávky vy už máte záznamy, ktoré viete analyzovať. Áno, aj to robíme. Pecka, to je absolútna pecka. Aj to robíme hneď po prvej tretine, vlastne dostaneme okamžite kartu a hneď hráčom ukazujeme nejaké veci, ktoré si my s Marekom na striedačke poznačíme, nejaké 2-3 situácie, ktoré sa nám zdajú veľmi dôležité, aby vedeli. To je fakt, že vec, ktorá možno 5 rokov funguje, áno, že si vedia tie týmy analyzovať veci bezprostredne po tej tretine. Takto, na Slovensku stále myslím, že niektoré možno aj profesionálne kluby to nerobia, že majú po tretine záznam a teraz riešia. Samozrejme, určite veľké kluby áno, viem, že to niektoré kluby naozaj riešia, ale my ukazujeme, že aj na tejto našej úrovni to takto chceme robiť a to sú tie detaily, s ktorými pracujeme a my sa v tom vyžívame a chceme stále každý rok nejaké tie novinky posúvať ďalej. Kancelária trénerská. Ja viem, že tu Karol tu sedel, úplne si ho pamätám. Tuto mal jednu stoličku a takto sedel v kancelárii trénerskej. Dodnes si to pamätám, fakt. No, takže tuto boli kedysi trénerské kancelárie. A stadial to vždy. A hrázdičky boli? Aké meetingy si musel robiť, nie? Že pán trenér? Vieš? Trenér, bože.
Z kráľovstva hráčov prechádzame do kráľovstva trénerov a duo trénerov tvorí už niekoľko rokov Luky Opat s Marekom Janíkom. Ahoj, čau Marek. Čau. Pozrel som si to a poviem, že asi veľa trénerov vám musí zavidieť takéto priestory. Súhlasím, lebo je to naozaj veľká šatňa, čiže myslím si, že naozaj veľa trénerov, aj sa nám to stáva, že keď sem prídu pozrieť tréneri a naši kamaráti, tak tiež som takom úžase, že to je obrovské, že to, no. Čo máte za šatňu. No, predpokladám, že toto sú vaše boxy, tak poďme postupne, poď nám to poukazovať. Áno, toto sú naše trénerské boxy. Snažíme sa mať nejakú peknú jednotnú formu, chceme ísť nejakým príkladom, keďže chceme, to aj od hráčov vyžadujeme, že všetky veci majú nejaké svoje miesto, tak takisto sa snažíme aj my tréneri to dodržiavať. OK. No, myslím si, že najviac zaujme tento priestor, kde vy si analyzujete veci. Áno. A tu si analyzujeme s Lukym veci, obrovská telka, veľa priestoru, hneď tabula vedľa televízie. Čiže tu nás si naozaj prechádzame zápasy, niekedy aj tréningy a tu si robíme aj také individuálne meetingy s hráčmi, že pozývame buď jednotlivých hráčov alebo celé peťky, hej, potom tie tímové dokopy robíme šatni, ale tu naozaj chalani si sadnú pekne na gaučík, dajú si nejakú kávu, niečo a rozoberáme si jednotlivé situácie v tomto priestore. Čo ja robím tu, hej, všetko chalani vidia rovno na tom televízore, čiže väčšinou ja tu sedím, mám pripravené veci a ukazujem, striam tie veci, Luky potom niečo doplňa v rámci telky, čiže chalani to majú takto, hej. Čiže tu na tom stole naozaj môže vidieť všetko, čo ten tréner potrebuje. Počítač, jeden, druhý, nejaké priestory, úložné tablety, ktoré používame na štatistiky. Vidíš tam peťky, ako si skladáme, vidíš tam senzory, ktoré vlastne meriame hráčom tepovú frekvenciu. Čo? No, toto jasne. Toto? Môžem to vyťahnuť? Môžeš to kľudne vyťahnuť, hej. A to si dáš do čoho? To si dáš do takého náramku, dáš si to na ruku. Okay. A vlastne my meriame chalanov aj v rámci tréningového a v rámci zápasového procesu. Vy ste blázni. Robíme to hlavne preto, lebo vidíme toho chalana, že hlavne v ťažkých zápasoch sa nám to osvedčilo v play-off, že chalan tam je a teraz sa tréner pýta, že ako sa cíti, on vraví, že dobre, ale vidím, že tie tepy ma úplne niekde na maxime, vraví, že ok, nemôžeš tam ísť, potrebuješ sa trošku ukľudiť. Čiže aj s týmito vecami sa hráme a snažíme sa to každý rok niekde posúvať. Ja si pamätám z mojich hokejových čas, že tu boli sprchy. Áno, to aj stále sú. Hej? Dobre, dobre. To je, lebo tam sa menili. Áno, ako, a mohol by si povedať, že akože o nič nejde, ale nie je úplne typické, že tréneri majú vlastné sprchy. V malebnom srdci Slovenska vznikol wellness zvaný UMB. I môžete vidieť... Čo, sauničku? Sauničku, okej. Okay. Sauničku, ale nielen sauničku, saunu, lebo to je naozaj sauna pre 4 ľudí. Okay. Takto, v tejto miestnosti máš naozaj celé rege, hej. Je to najnovšia miestnosť, ktorú sme zobrali a naozaj sme ju prispôsobili vyslovene len tomu rege. Hej. Čiže, ako sme spomínali, veľká sauna, kaďa, výrivka, masážny stôl, výrovník ľadu, hej, plus jasne, že kustodná, že tu má svoje nejaké veci, čiže práčka, sušička, hej, kde si chalani môžu aj svoje veci, alebo dresy, úteraky a tak ďalej. Dva veľké sklady tu má, čiže tu majú naozaj uskladené veci ako nápoje, pásky a tak ďalej. Tu máme zase veci, ktoré fasujú, ktoré dostávajú od Slovenky. Čiže na všetko sme našli nejaký svoj priestor a túto miesto sme sa snažili využiť naplno. Hej. A podľa mňa je toto aj taká najobľúbenejšia miesto s chalanou. Nečudujem sa. Koľko po 12. mi volali chlapci, že dávali si regia a tak ďalej, že už vypli na zimaku. Že mám ich otvoriť, takže ja som bol doma v kľude na gauči a pozvali ma telefón a po 12. večer, že trenér. My sme ešte na zimáku a už nás vypli, lebo sme stávali ešte sauničku a tak. No tak dobre, tak saunička do rána, to je regia také nočné. Toto od šatne cez obývačku, regia miestnosť, trenerská, to niekto robil ten návrh? No, ja s chalami v mojej hlave. Takže ty si bol architekt, hej? Hej, áno. Áno, ja som si to vizualizoval. Mám to v kancelárii na fakulte teraz, kde pracujem. Tam mám aj naozaj taký malý nákresík, kde vlastne som si presne kreslil, že ako to tu bude vyzerať, že raz tu bude teda šatňa, tu bude kuchynka s obývačkou. Mám tam presne aj tú trénerskú a aj túto miestnosť, že chceme zobrať, lebo my sme viac menej tie dvere potom posúvali až na začiatok tej chodby. Takže toto mám naozaj, to som tam nakreslil pred 8 rokmi proste a je to stále tam na tej bielej tabuli, čiže úsmevné, ale asi to tak naozaj funguje, že keď si niečo
vysníva, že máš to ako sen a ideš za tým, tak, to, tak sa ti to splní. No brutálne to tu majú, čo vám poviem. Veľmi ticho závidím ja a myslím si, že závidia aj mnohí hráči alebo tréneri. Videli ste kompletný náhľad z toho, ako vyzerá zázemie UMB hockey tímu. Poďme si to ešte raz zrekapitulovať. Toto je šatňa, stadiaľ to chalani vychádzajú. Tu ste mali možnosť náhľad do obývačky, kde hrajú plejko. Keď ideme o čosi ďalej, tak je tu rege miestnosť so saunou, s výrivkou, je tu trénerská miestnosť, kde robia analýzy, rozbory rôznych herných situácií. Avšak všetko sa to začína, až keď stadiaľ to vyjdu von. Tak poďte so mnou. A keď na týchto miestach vidia fanúšikovia nastupovať UMB hockey tým, tak vtedy to celé začína.